Čím sme bohatší, tým máme menej detí. Alebo si deti jednoducho nemôžeme dovoliť. Tieto tvrdenia počúvame často. Ktoré z nich platí? Podľa reálnych dát zo Slovenska vidíme iný obraz. Pri pohľade na typy rodín podľa príjmu zistíme prekvapivú vec. Pre väčšinu rodín v manželstve, bez ohľadu na výšku príjmu a dokonca aj bez ohľadu na vek matiek, sa počet detí drží stabilne okolo 2. Inými slovami, keď príjem rastie, počet detí sa skoro vôbec nemení. Výnimkou je iba malá skupina rodín s veľmi nízkym príjmom. Tie majú deti o niečo viac. Ani to však neznamená, že by chudobní mali viac detí. Skôr je tu opačný vzťah. Narodenie viacerých detí môže niektorým rodinám znížiť príjem, hoci aj dočasne. Rodičovská dovolenka, kratšie úväzky alebo odchod z práce, to všetko môže príjem rodiny znížiť. Medzi staršími a mladšími generáciami rodičov je drobný rozdiel. Staršie rodiny mali mierne viac detí, rozdiel je však veľmi malý. Keď sa pozrieme na slobodné ženy, vidíme trochu iný obraz. V priemere majú menej detí než ženy v manželstve, čo je celkom prirodzené. Potvrdzuje sa náš hlavný záver, nevidíme žiadny vzťah medzi príjmom a počtom detí. Či je príjem vyšší alebo nižší, počet detí sa výrazne nemení. Rozdiely sú skôr medzi generáciami. Mladšie ženy majú menej detí, staršie viac, čo súvisí aj s tým, v akej fáze života sa nachádzajú. Celkovo teda dáta ukazujú jednoduchú, ale dôležitú vec. Pre väčšinu rodín príjem nerozhoduje o tom, koľko budú mať detí. Dôvod, prečo sa postupom času rodí menej detí, bude treba hľadať inde ako vo výške príjmu. Ak by sme chceli podporiť vyššiu pôrodnosť, finančné pohnutky nebudú fungovať. Pomôcť by mohlo priaznivejšie prostredie pre rodiny s deťmi. Takéto politiky musia byť dlhodobé a stabilné, aby im rodičia mohli dôverovať, keďže rozhodnutie mať dieťa je už nezvratné.